Prestupový kolotoč je v plnom prúde, Audi má prvého jazdca, Mercedes sa snaží o príchod Maxa Verstappena, ktorého odchod z Red Bullu nemusí byť vôbec nereálny. Naopak, realitou je odchod Adriana Neweyho po takmer 2 desaťročiach strávených v Red Bulle. Nielen o týchto témach sa v dnešnej boxovej uličke budeme rozprávať s pretekárom a uradícim šampiónom série TCR Eastern Europe a priebežným lídrom tohto seriálu, Maťom Homolom. Maťo, ahoj, vítaj. Ahoj, zdravím všetkých. Ja som Laco Urbán a pripomínam, že tento podcast nájdete na YouTube, v podcastoch, ale aj v aplikácii Denníka N. No, Maťo, tak v úvode sa v prvom rade vrátime k tvojmu úspešnému štartu do tejto sezóny. Na novom okruhu Balaton Park si zvládol úvodný víkend najlepšie zo všetkých, no a pred májovými pretekmi na Red Bull Ringu si na čele poradia. Tak skús nám tak povedať najprv, že ako prebiehal ten prvý víkend, tak celkovo možno aj z tvojho pohľadu a samozrejme zaujíma ma aj tvoj názor na okruh Balaton Park z pohľadu pretekára, pretože si pamätám, že keď sme ho v Lani tak prvýkrát uvideli a čítali nejaké info o tomto okruhu, tak sa spomínalo, či by tam nemohla byť niekedy aj F1, aj keď vieme, že v Maďarsku je Hungaroring číslo 1, ale tak skús nám možno aj k tomu niečo povedať. Tak som v prvom rade rád, že tu som po dlhšej dobe a som rád, že vlastne ten kolotoč Formule 1 sa zrýchľuje, preteky nastupujú, je ich viac a viac a teda sú aj tie moje preteky a teda ďakujem za toto príjemné, dá sa povedať, že antré, aj ohľadom toho, že som vlastne uradujúci šampión, že teda líder šampionátu, čo je pravda a vlastne ten prvý víkend na Balaton Parku bol super, musím povedať, že vlastne sme nastúpili do toho trendu, ako sme skončili minulý rok, takže vlastne som bol, dá sa povedať, že ten najrýchlejší v tom štartovom pole, alebo v tej top trojke a vyšli mi obidva preteky. Kvalifikácia mi moc nevyšla, tam som bol tretí, lebo prišla červená vlajka a nedokončil som svoje kolo, ale potom obidvoje pretekov si myslím, že som maximalizoval to, čo som mohol a mám, dá sa povedať, nejakých 7-bodový náskok pred druhým jazdcom. Takže si myslím, že paráda. A čo sa týka okruhu, tak nemám také pozitívne správy alebo také nejaké pocity z toho okruhu ako Hungaroring. Hungaroring je jednoducho taký legendárny okruh, je tam cítiť tá história a tak ďalej. A tento okruh, čo sa týka jazdy, tak len taká prvá pasáž je zaujímavá, potom sú tam 3 také šikany, ktoré si neviem predstaviť pri Formule 1. By sa to katovalo akože extrémne, už aj u nás sa to katovalo. A je to také dosť zamotané, takže ja si nemyslím, že tam Formula 1 pôjde, ani nejaké formulové preteky. Si myslím, že to je vybudované hlavne na nejaké také cestovné auta. Aj GTčko už majú s tým problém, lebo je to fakt zamotané. A ani moc sa tam nedá predbiehať, takže oproti Hungaroringu, ktorý každý vníma tak, že to je taký zamotaný okruh, tak toto je asi krát 10 v zamotanosti. Ale je super vždy mať nejaký nový okruh, nejaké nové skúsenosti získať, ale ako hovorím, takže podľa mňa to nemôže konkurovať tým F1 okruhom. Keď sme takto brali, že vlastne Balaton Park chce pomýšľať na Formulu 1, tak Slovakia Ring tam mal byť už pred 10 rokmi, pretože čo sa týka aj bezpečnosti, pretože sú tam viaceré také 2-3 rýchle zákruty, kde sa ide povedzme okolo 200, ale bariéry sú za štrkovou zónou 2 metre, hej, takže vlastne tam je to veľmi všetko tak na úzko spravené a si myslím, že viacej to je povedzme na také nejaké národné šampionáty a nejaké také track daye a také, ja neviem, nejaké firemné akcie a tak ďalej. No tak keď už si spomenul tú bezpečnosť, tak v dnešnej prvomájovej časti žiaľ nemôžeme obísť ani smutné výročie 30 rokov od smrti 2 pilotov Formuly 1. No v sobotnej kvalifikácii v posledný aprílový deň roku 1994 v kvalifikácii na veľkú cenu San Marina havaroval Roland Ratzenberger, ktorý vo veľkej rýchlosti presahujúcej 300 km za hodinu opustil trať a v podstate tak čelne narazil do holej betónovej steny. V tom čase ešte neboli žiadne nejaké bariéry, ako vidíme dnes. Tá bezpečnosť bola niekde úplne inde. No a v nedeľu sme boli svedkami ďalšej obrovskej tragédie, keď v 7. kole veľkej ceny San Marina stratil kontrolu nad svojím Williamsom Ayrton Senna v zákrute Tamburello, vyletel v strate a takisto narazil do betónovej steny.
a pri preskúmavaní Senovho monopostu našli zvinutú rakúsku vlajku, ktorou si chcel v prípade svojho víťazstva v pretekoch uctiť práve Ratzenbergera, ktorý zomrel teda len deň predtým. Ja som pri tejto príležitosti pre Enko napísal text, kde sa Senovi venujem na niekoľkých stranách. Ak máte chuť si prečítať niečo o jeho živote a o tom, aká to bola osobnosť, tak odkaz nájdete v popise tohto podcastu, ak by ste teda si chceli to prečítať. No a ja musím povedať, že pre mňa bola predovšetkým tá Senová nehoda pamätná. Myslím si, že to je tak asi u väčšiny ľudí. Je to žiaľ, teda musím povedať, že moja vôbec prvá spomienka na Formulu 1, mal som vtedy 6 rokov, a zrútil sa mi taký detský svet, pretože Senna bol naozaj môj idol, akože hrdina, to je, to aj dodnes mám zimomriavky, keď o tom hovorím. No ty si sa síce narodil, som si to pozrel až o 2 mesiace neskôr, ale napriek tomu ako fanúšik a najmä teda ako pretekár vnímaš tieto udalosti inak ako my, obyčajní smrteľníci, nepretekári. Čo sa dá po 30 rokoch o tomto takom temnom víkende v Imole ešte povedať? Ako si na to spomínaš ty, samozrejme na tie udalosti potom, keď si videl možno tie spätné zábery a tak ďalej? No tak ako si povedal, tak vlastne ja som si to nemal ako pamätať alebo nejako s tým žiť, ako teda tí, ktorí to nejako zažili, dá sa povedať, alebo nejako fandili tomu svojmu idolu, teraz teda vo forme Senu. Takže ja som k tomu prišiel až neskôr, možno až od dekádu neskôr, kedy som, alebo o niekoľko rokov, dá sa povedať, možno okolo roku 2000 alebo 2002 alebo tak, keď som vlastne začal nejako tak vnímať ten motoršport a tú históriu. A nemyslím si, že to je len tak, že to niekto druhý to povedal, hej, lebo väčšinou to tak býva, že čo sa deje teraz na sociálnych sieťach, tak vlastne to sa nejako s tým ľudia stotožnia. Ale vlastne vtedy to bolo také, že vlastne ja som si začal pozerať o Senovi, nejaké tie, ako pretekal, nejaký jeho jazdný štýl, ako sa vlastne pripravoval na tie preteky, a to bolo jednoducho niečo neuveriteľné, že vlastne aký bol talentovaný a vlastne čo tomu celé obetoval, aký mal nejaký ten mindset, a vlastne to mi bolo veľmi sympatické a vlastne preto si myslím bol tým velikánom. A vlastne preto ja som, keď som začal nejako pretekať, alebo som túžil byť pretekárom, tak som túžil byť ako on, hej? Pretože ako som hovoril, tak vlastne to nastavenie tej mysle, že vlastne on, nehovorím, že išiel buď alebo, ale vlastne bol tak sebavedomý, vedel o tých svojich schopnostiach a urobil pre ten výsledok maximum. Takže to si myslím, že pre všetkých tých mladých pretekárov to najdôležitejšie, čo si vlastne by si mali zobrať od toho Senu alebo od tých velikánov, ktorí niečo dosiahli v tom motoršporte, že vlastne aj keď ten talent mal, tak vlastne aj tak makal na sebe a chcel vlastne niečo dosiahnuť, mal tú lásku, ten motoršport a tú svoju krajinu, a to mi bolo veľmi také imponujúce, že vlastne bol to takýto velikán, aj keď som ho nezažil. A vlastne v ten rok, keď on zomrel, tak vlastne ja som sa narodil. Takže možno nejaké prevtelenie tam je, dúfam. A vlastne, takže asi takto by som to nejako tak zhrnul, že vlastne ja to tak vnímam, že všetci tí velikáni majú nejaký odkaz a vlastne si myslím, že ten Senov odkaz je hlavne tá tvrdá práca, ten fokus na ten výsledok a ten talent, ktorý mal. To si myslím, že také 3 hlavné veci. A Boh vie, čo by sa stalo, keby v ten osudný deň nezomrel, že kam by teda jeho ten odkaz, aký by bol, pretože teraz si ho vždy pamätáme na tom výslení, hej. Pamätáme si aj Schumachera, dá sa povedať, teraz sa spomíname na Schumachera na tom výslení, keď bol. Takže Boh vie, ako by to bolo, no. Takže je to veľká škoda, ale každý rok vlastne tak spomíname na neho, je to pekné vlastne, pretože vlastne celý svet na neho spomína spolu s Ratzenbergerom určite. Takže je to vlastne pekné, že ho na neho spomíname, ale hrozná tragédia sa stala.
Takže som aj veľmi rád, že vlastne po týchto dvoch incidentoch sa vlastne nakopla FIA celkovo na to, aby sa tá bezpečnosť v tom motoršporte zlepšila, aby sa jednoducho dbalo na to zdravie tých jazdcov, ale aj personálu a celé sa to, si myslím, že milovými krokmi posunulo. Milí diváci, poslucháči, pokojne nám napíšte do komentárov, ako ste vy vnímali Ayrtona Sennu, tí, ktorí samozrejme Formulu 1 sledujete už dlhší čas a možno, že ako ste prežívali aj tú veľkú cenu San Marina 1994. Potešíme sa nejakým vašim spomienkam a reakciám. Ja len pripomeniem, že F1 si od cenovej smrti pamätá žiaľ ďalšiu tragickú nehodu, ale neviem, či sa tu dá povedať slovo, že našťastie, ale v tom najlepšom zmysle slova to myslím. Iba jeden pilot, áno, Gilles Bianchi vo veľkej cene Japonska 2014 havaroval, vieme všetci, teda väčšina ako. Bianchi síce zomrel až v júni 2015 po dlhom čase strávenom v nemocnici, ale to podstatné sa odohralo práve na okruhu v Suzuke. A naozaj dúfajme, že sa nič podobné nestane veľmi, veľmi, veľmi dlho, pretože Formula 1 naozaj robí všetko preto, aby tá bezpečnosť bola čo najvyššia. O Sennovi mimochodom existuje viacero materiálov, napríklad dokument Senna z roku 2010, mne sa ten dokument veľmi páčil, ale dobrou správou je, že Netflix len pred niekoľkými desiatkami hodín informoval, že ešte tento rok by sme sa mali dočkať nového dokumentárneho seriálu o Sennovi, na čo sa ja akože fakt veľmi teším. A fanúšikovia Sennu sa môžu k svojmu idolu aspoň približiť napríklad aj prostredníctvom auta, ktoré si môžu kúpiť v aukcii. Ide o Hondu NSX, ktorú dostal Senna od Hondy. Tá bola vlastne jeho komerčným partnerom a Senna toto auto využíval počas svojich pobytov v Portugalsku. Je veľmi pekné, inak videl som fotky v červenej farbe s čiernym interiérom a má najazdených nejakých 62 000 kilometrov, to je nič. Auto bude koncom augusta vystavené na výstave Senna Exhibition v Silverstone, no a predajca informuje, že k autu sa nový majiteľ dostane až po tejto výstave. A samozrejme zabudol som spomenúť takú maličkosť sumu. Predajca žiada za niekdajšiu Sennovú Hondu NSX 500 000 libier, nejakých 580 000 eur, takže ak máte v prasiatku našetrené, treba rozbiť a skúsiť šťastie. Napríklad aj v tejto súvislosti. No poďme teda k tomu, ale čo sa deje v týchto dňoch, v týchto hodinách, čo sa deje v zákulisí Formuly 1, pretože zatiaľ to, čo sa deje v zákulisí, musím povedať, že je presným opakom toho, čo sa deje na trati. Na trati vidíme dominanciu Red Bullu, ale v zákulisí je to silly season v tom najsilnejšom extrakte možnom. A nemôžeme začať inak ako Adrianom Neweym, pretože v týždni po veľkej cene Číny sa objavili správy, že Newey po dlhých rokoch opustí Red Bull. No a predstavte si, dnes skutočne len niekoľko desiatok minút pred nahrávaním tejto epizódy to tým aj potvrdil, že Newey opustí Red Bull po takmer 2 dekádach. Aj keď sa o tom už dlhšie hovorilo, vieme, že v F1 to je tak, že hovorí sa o mnohých veciach, ale kým to nie je potvrdené, tak to nie je pravda. Ale dnes to už je potvrdené a Newey naozaj opustí Red Bull. Čo to môže podľa teba, Maťo, pre Red Bull znamenať? Pretože Newey bol naozaj jedným zo základných pilierov úspechov tohto týmu. Áno, presne tak. Newey, keď prišiel do Red Bullu, tak odtedy sa začalo dariť Red Bullu. Nastolil celú, dá sa povedať, že tú dizajnerskú nejakú filozofiu toho monopostu. Môžeme teraz hovoriť o superlatívoch každú sezónu, či to bol Vettel, či to bolo potom nástup do tej hybridnej éry, ale tam im teda nepomáhal moc ten Renault motor a potom pri tom ground efekte, pri nových pravidlách 2022 tam sa úplne ukázala jeho genialita. Aj keď vlastne to Hornera nejako tak zľahčoval v minulých rozhovoroch, že vlastne to nie je len Neweyho nejaký ten výsledok, ale je to celý ten tím inžinierov a celého toho jeho tímu, že to nie je len o tej individualite. Ja si práve že myslím, že to je o tom Neweym, že vlastne, aj keď tam nie je každý deň určite v tej Milton Keynes, ale už nejako nastolil tú
ten workflow vlastne, že tú cestu, že ako vlastne sa bude vyvíjať ten monopost a už potom tí ostatní dizajneri ten monopost už vlastne ako tak outsourcoval, že to vlastne dal tým ďalším dizajnerom, ale vlastne podľa mňa tú filozofiu on presne načrtol, povedzme, keď sa tie pravidlá nejako kreovali, tak vlastne on a preto mali tú výhodu, ten Red Bull od 2022. A potom vlastne sme videli aj prechod na tie, dá sa povedať, že v podobíznia toho Mercedesu z minulých rokov, tak vlastne to Newey pri tej zmene, dá sa povedať, toho konceptu, tak sa mu to podarilo, alebo tak sa im to podarilo. Takže vlastne je vidieť, že a nikto vlastne to ani tak nespochybňuje, vlastne, že tie všetky výsledky, tie konštruktérske tituly, aj vlastne tie jazdecké, tak boli hlavne kvôli Neweymu. A teraz, keď vlastne odíde, tak bude to zaujímavé, akože už ostanú tam veľmi dobrí ľudia, dizajnéri, Pierre Wache, ktorý jednoducho sa naučil po Newym a odobral od neho veľa know-how a vlastne ďalší ľudia, takže si myslím, že Red Bull neupadne nejako extra. Ale otázka je, že vlastne, to asi bude aj aj ďalšia otázka, vlastne, že kam asi pôjde. Takže vlastne keď vlastne pôjde do nejakého konkurenčného týmu, tak to bude určite veľká rána pre Red Bull, lebo vlastne on, aj keď budú tie zmeny tých pravidiel od 2026 a potom sa to vlastne tiež bude nejako kreovať, tak vlastne tam bude veľmi dôležitý. Takže ja si myslím, že to bude veľká strata pre Red Bull. Naopak si myslím, že za tých 20 rokov si Red Bull už vybudoval nejaký ten stabilný tím tých dizajnerov, ktorí by mohli nahradiť Neweyho. No, ja skúsim nejaký background k tomu, ako to vlastne celé sa začalo diať, to odchádzanie Neweyho. V týždni vlastne po veľkej cene Číny sa to tiež objavili správy, že Newey by mohol opustiť Red Bull a to boli také prvé, že naozaj vážnejšie náznaky. No a vlastne ešte v Číne počas soboty poslal Newey manažmentu Red Bullu e-mail, v ktorom ich informoval, že napriek platnej zmluve do konca roka 2025 sa rozhodol aktivovať jednu z klauzul, ktorá mu má umožniť opustiť tým na konci tohto roka. No a hneď sa začalo špekulovať, samozrejme, pokračovalo sa v špekuláciách o dôvodoch. Môže ísť naozaj o lákavé ponuky, ku ktorým sa dostaneme, ale asi pravdepodobnejšie je to, čo sa deje v Red Bulle za posledné mesiace a týždne. Vieme, že tam prebieha mocenský boj. Kauza Horner prerásla, by som povedal, už do kauzy Red Bullu celkovo. Viackrát sme o tom aj v tomto podcaste vraveli. No, Red Bull najprv prostredníctvom svojho hovorcu následne naznačil, že Newey bude môcť odísť ku konkurencii najskôr od sezóny 2025, ale možno až od ročníka 2027, čo je teda ešte poriadne ďaleko. A BBC včera večer priniesla správu, podľa ktorej vlastne jeho právnici usilovne rokujú s Red Bullom o tom, aby sa mohol k novému zamestnávateľovi pridať už začiatkom budúceho roka. No a z dnešných insiderských výrokov po oznámení Neweyho konci v Red Bulle sa zdá, že práve dnes sa pre Neweyho začína povinná dovolenka v záhradke, ktorá by mala trvať presne 12 mesiacov, čo znamená, že ku konkurencii by mohol prestúpiť 1. mája 2025. No a otázne je, že čo s ním bude, pretože vieme, že až do jeho odchodu z Red Bullu, teda aspoň takto tým komunikoval, že by sa mal Newey predstaviť na vybraných veľkých cenách ešte v tejto sezóne, ale mal by pracovať na vývoji hypercaru RB17. To by mala byť jeho teraz akože nejaká priorita. No a ty si to už naznačil, že čo s ním bude. Čo s ním bude, Maťo? Jaj, OK. Tak ja ti odpoviem, lebo presne viem. No tak môžeme zase len nejako dedukovať a nejaké tie kuse informácie bulvárne a tak ďalej, čo máme. Tak ja sa asi prikloním k tej percentuálne aj pre mňa najlepšej, ako z toho opäť nestranný fanúšik, že čo by bolo super, tak by to bolo super, keby išiel do Ferrari, podľa mňa.
Jednoducho, no, OK, teraz ma môžu ukameňovať všetci fanúšikovia Red Bullu, A tak ale to máte, aj keby si povedal akýkoľvek iný tým, tak by to bolo tak, takže to je asi jedno. Ale on to vlastne aj v tej knihe svoje hovoril, že vlastne aj tie nejaké názory, čo mal, že on vždy chcel spolupracovať, alebo vždy chcel byť nejako tak, že vo Ferrari, nikdy sa mu to nepodarilo, trikrát bol veľmi blízko, chcel spolupracovať buď s Alonsom alebo s Hamiltonom a celé to tak, a preto sa aj tie bulvárne články a tak ďalej, všetci, čo chcú nejaký mať pekný clickbaitový nejaký headline, tak tam dávajú to Ferrari. A podľa mňa tam nejaké percento tej pravdy tam asi aj bude, pretože nedáva mi zmysel iné týmy ako McLaren, Aston a z tohto hľadiska aj športového. Aj čo sa týka finančného, tak možno hej, ale pre neho mm, ako inžiniera, ktorý nemyslím si, že má teraz 15 rokov pred sebou, že teraz bude budovať tým Aston Martin na to, aby jednoducho niečo v budúcnosti bolo. On jednoducho chce mať už takú, že si myslím, že poslednú inštanciu niekde a chce si možno odfaknúť v tom CVčku, že bol vo Ferrari a spolupracoval s Hamiltonom. Alebo ďalšia možnosť je, čo menej pravdepodobná, si myslím, že vlastne, že akože odíde úplne z F1, ale to by podľa mňa už napísali. Hej? To by napísali, že OK, Andrew Newey končí, odchádza a bude na dôchodku. Ale to nenapísali, stále to je zahalené takým rúškom tajomstva, takže preto si myslím, že pôjde do nejakého konkurenčného tímu a preto ja si myslím, my sme sa o tom bavili, ja si to pamätám, o tom Hamiltonovi, že vlastne Hamilton niečo musel vedieť. A ja som to povedal, že vlastne Hamilton neprestúpi len tak, že teraz mu Fred Vasseur dá nejakú veľmi dobrú pizzu, pastu na obed a prestúpi, ale vlastne niečo musel vedieť. Či už to boli nejaké dáta z nového monopostu na 26 alebo niečo a to niečo podľa mňa mohlo byť, že to je ten Adrian Newey. A to by si myslím, že u rozhodovaní pri Hamiltona zahralo si myslím, že veľkú váhu. Ak teda Newey ide do Ferrari. No k Ferrari sa ešte dostanem aj ja, ale samozrejme hovorilo sa o tom, že o Neweyho sa zaujíma Mercedes, čo inak by mohlo byť takisto zaujímavé. Ak by tam bola taká jazdecká dvojica, taká zaujímavá tiež. Ale vieš si predstaviť teraz, že vlastne po tom spore Horner-Wolf, teraz, že by v najväčšej konkurencie pristúpil Newey. Mne ten Newey tak nepripadá, že by bol taký... A nemá tam ani nejakú, podľa mňa, takú že motiváciu, že niečo dosiahnuť, že predsa Mercedes vyhral milión titulov, dobre, teraz to zveličujem, hej, ale že vyhral milión titulov v minulosti, pár rokov dozadu, Ferrari od roku 2008 nič, suchoty, takže tam si myslím, že je taká tá športová taká motivácia. Aj, akože určite aj ja si myslím, najväčšiu šancu dávam Ferrari, ale akože Mercedes mi dáva logiku v tom zmysle, že keby tam šiel aj Verstappen spolu s Markom, o čom sa teraz hovorí, ale k tomu sa ešte dostaneme. Takže z takého hľadiska by som si tam vedel predstaviť Neweyho. O trošku menej si viem Neweyho predstaviť v Aston Martine, ktorý vraj, akože Lawrence Stroll dal Neweymu vraj akože naozaj ponuku, že wow, ale Newey odmietol. Aj veľmi finančne lukratívnu ponuku, ale podotýkam vraj. No a talianske médiá medzi tým informovali, že Newey ho videli v Boloni niekoľkokrát na letisku, lenže niektoré z týchto talianskych médií zase tvrdia, že to s Ferrari nemalo vôbec nič spoločné a že tam Newey riešil niečo iné. Čo akože je možné. Medzi tým zase priniesli správu, že Ferrari chce Neweymu ponúknuť 100 alebo zaplatiť 100 miliónov libier alebo eur teda za štvoročnú zmluvu, čo je 25 miliónov, ak dobre počítam, ročne, čo je akože celkom dosť, pretože v Red Bulle by mal podľa niektorých insiderov zarobiť o čosi viac ako 10 miliónov ročne. Vieme veľmi dobre, že dizajnéri, ich platy sa nedajú porovnávať väčšinou s top pilotmi, ale dobre, ani 25 miliónov možno úplne nie, ale ten rozdiel je obrovský, 10 alebo 12 a 25. Ale ako si aj ty povedal, Newey mi asi nejde len o peniaze.
No a Ferrari chcelo rokovať aj s Red Bullom vraj o čo najskoršom uvoľnení, aby mohol pracovať Newey už na monoposte pre rok 2026, kde by mohol byť nejakým konzultantom. No a naozaj sa zdá teda, že Newey by mohol Red Bull opustiť už začiatkom alebo v prvej polovici budúceho roka a to by mu ešte dalo aj celkom slušný priestor pracovať možno na monoposte pre rok 2026. Takže prikláňam sa k tebe a myslím si, že asi aj k väčšine fanúšikov, ktorých jedna časť si to asi aj praje, aby šiel Newey do Ferrari a ja musím priznať, že ja tiež, pretože ak si uvedomíme, že vo Ferrari by bol Leclerc, Hamilton, šéf týmu Frederik Vasseur, ktorý podľa mňa zatiaľ robí perfektné veci, a Newey plus ďalších x šikovných ľudí, tak to je prosím pekne pozvánka ako hrom na sezónu 2026 a ďalšie. A to má aj taký domino efekt potom pri hajrovaní ďalších ľudí pre Freda Vasseura, že vlastne máme tu Hamiltona, máme tu Neweyho, tak poď ku nám, hej? Akože pretiahnuť nejakého iného inžiniera, napríklad z Red Bullu a tak ďalej, takže už potom tí inžinieri aj mladí, ktorí sú skúsení, tak budú chcieť spolupracovať s Neweym, predsa je to legenda. A vyzerá to tak presne, že od toho konca Binota, ako začal Vasseur, tak to naberá, celkom zaujímavé veci sa dejú a začalo to podľa mňa tým Hamiltonom a môže to byť veľmi zaujímavé a si myslím, že dlho očakávaný titul nemusí byť až tak ďaleko, ale tak to ešte predbieháme. No ja musím povedať sa priznať, že ja som nikdy nebol nejakým veľkým fanúšikom Ferrari. Ja som asi v tej menšine, lebo ja keď som sledoval Formulu 1 ešte v 90. rokoch, tak hlavne McLareny, hej, Mika Häkkinen a tak ďalej. Potom som fandil Montoyovi, potom som fandil kadekomu inému, ale napríklad fandil som Massovi, keď bol vo Ferrari, to si pamätám, že tam mi bolo aj celkom ľúto, že ten titul nezískal, aj keď na druhej strane doprial som to aj Hamiltonovi, takže ak by sa Ferrari teraz začalo naozaj dariť, tak ako nestrannému fanúšikovi by sa mi to určite páčilo, že by sa tie sily trochu tak pomenili. No ale poďme ešte k Red Bullu, pretože len úplne kratučko k Pérezovi a potom prejdeme k Verstappenovi a Mercedesu teda. Helmut Marko tvrdí, že Sergio Pérez chcel pôvodne trojročnú zmluvu, teda nový trojročný kontrakt, čo mi príde v aktuálnej situácii riadne prestrelené, pretože Pérez ledva si vybojuje to ročné predĺženie toho kontraktu a opýtali sa vlastne na to aj Marka, že čo vlastne s tým budú robiť a on povedal, že nejako to vyriešia. Tak neviem, čo presne tým myslel, ale zase na druhej strane musím povedať, že ak by sa teraz naozaj roztočil ten kolotoč, pretože Neweyho odchod z Red Bullu môže ovplyvniť aj rozhodovanie Maxa Verstappena, tak ak by Verstappen čisto hypoteticky naozaj odišiel z Red Bullu, tak tá Pérezová pozícia v tíme by sa mohla výrazne zmeniť, pretože že už by tam nebol ten Max, ten líder. A kto vie, čo by sa stalo aj s tímom. Napríklad Ralf Schumacher tvrdí, že ak bude Red Bull držať aj naďalej stranu Christianovi Hornerovi, tak tým upadne do priemernosti. Neviem si to momentálne predstaviť, ale zase na druhej strane, ak príde o kľúčových ľudí, tak sa to veľmi rýchlo môže stať. Áno, môže sa stať hocičo. Keď pár kľúčových ľudí odíde, tak dobre, nemá to v krátkodobom hľadisku, to asi nemá nejaký význam veľký, ale potom, keď predsa prídu tie nové pravidlá 2026 a následne nejaký ten veľký vývoj, ktorý príde a bude, tak tam vždy bol Red Bull dobrý. Hej, to vieme, že vždy, keď prišli nové pravidlá, 2009 napríklad, tak OK, v Ron GP prišli, vyhrali polku sezóny, ale potom najrýchlejší tým bol Red Bull, lebo mali ten najlepší vývoj a potom začali dominovať. A bolo to, dá sa povedať, vždy po tom prechode na tie nové pravidlá. OK, 2022 boli od začiatku najrýchlejší, ale vždy oni v tom vývoji boli dobrí a tam si myslím, že bol Newey vynikajúci, spolu teda s Ačkovým alebo tým jednotkovým pilotom, ktorý bol vždy tam, čo napríklad bol Vettel, alebo to bol Verstappen napríklad, alebo tam ešte mali druhého dobrého jazdca Ricciarda, ktorí nejako vedeli ten tým nejako pozvihnúť, vedeli dať tým inžinierom nejaké informácie na to, že čo treba spraviť si monopost na to, aby bol rýchlejší. No a keď teda ten Ačkový jazdec odíde, Ačkový inžinier odíde,
tak potom už možno nastane z toho dlhodobejšieho hľadiska nejaký problém. Ja si asi myslím, že keby aj odišiel Verstappen, tak potom to miesto v Red Bulle je stále lukratívne, aj pre mladých jazdcov, ako je Norris, ktorý, ktorý má dlhodobú zmluvu, ale stále je to veľmi skúsený tým, ktorý má, dá sa povedať, že auto, ktoré alebo deklarujú to, že v budúcnosti budú mať teda auto, ktoré bude vyhrávať. Ale, ale áno, ako hovoríš, keď tam, ale ten Perez tam stále bude veľmi dôležitý, keby teda Verstappen odišiel. Je to skúsený pilot, vie pomôcť pri vývoji a tak ďalej, takže tie skúsenosti môžu byť dôležité, nie? Ale strata Verstappena, teraz oni, takto vnímam, že strata toho Neweyho, je také, že dobre, vieme ho nahradiť tými ďalšími, aspoň takto Horner deklaroval, alebo to hovoril, ale strata toho Verstappena, nemajú nikoho ďalšieho, hej, ktorý by bol veľmi podobne rýchly. Mali tam toho Sainza v minulosti, ktorý bol podobne rýchly ako Verstappen, mali tam Ricciarda, ktorý bol podobne rýchly a všetci nejako tak zutekali a teraz tam ani v tom VBčku, RBčku tam vlastne nemajú podľa môjho názoru nikoho, ktorý by bol nejako vedel nahradiť to, či už Pereza alebo toho Maxa. Takže z tohto hľadiska je to aj z toho jazdeckého je to celkom problém. A teda z pozície Red Bullu asi všetci dúfajú, že Max ešte ostane niekoľko rokov. No, myslím si, že určite áno. Ono v posledných dňoch sa veľa hovorí naozaj o obrovskom záujme Mercedesu. To, že Toto Wolff sa snaží získať Verstappena, ktorý mu pred x rokmi ešte ako mladík unikol, tak to už vieme niekoľko týždňov a Wolff vypúšťa také všelijaké vyjadrenia, na ktoré potom Horner reaguje. Je to proste klasická taká slovná bitka medzi týmito dvomi kamošmi. No a vlastne teraz sme sa dozvedeli, že počas víkendu alebo po víkende v Miami sa má Verstappen a jeho manažer Raymond Vermeulen stretnúť s generálnym riaditeľom Mercedesu-Benz Olem Kelleniusom, s Totom Wolffom a šéfom spoločnosti Ineos Jamesom Radcliffom a všetci traja chcú Verstappena presvedčiť, aby prestúpil do Mercedesu. No a Mercedes ho má lákať nielen na svoje údajné dobré čísla pri vývoji novej pohonnej jednotky pre nový cyklus od roku 2026, ale aj na ohromnú sumu, ale že ohromnú, 150 miliónov eur ročne vrátane bonusov. Tak to je. A v hre je, ako som už spomenul, a dokonca aj možnosť, že s Verstappenom by do Mercedesu prišiel aj Helmut Marko ako súčasť, nazvime to balíka, pretože vieme, že Verstappen a Marko majú veľmi úzke vzťahy, aj keď vlastne v Red Bulle vypukla tá kauza, tak Verstappen veľmi jasne povedal, rovnako ako jeho otec Jos, že to, aby Max zostal v Red Bulle, tak na to tam musí byť aj Helmut Marko. Vieš si to predstaviť? Lebo inak už aj Wolff dostal takú otázku súvisiacu s Markom a on povedal, že jednoducho, že vie si to predstaviť, že aj keď boli doteraz súperi, ale prečo nie, veď? Áno, tak keď kopú za jeden tým, tak tam nie je problém. Teraz keď štekajú proti sebe, tak je to normálna takáto hra. Ale no, aktuálne si to vôbec neviem predstaviť, ak mám byť úprimný, vôbec. Ale keď ja to tak retrospektívne sa na tým rozmýšľať, že vlastne keď predtým, ako prišla kauza Horner, tak to nikto neriešil, že vôbec, že však Red Bull najrýchlejší, Max je najrýchlejší, Helmut spokojný, Horner spokojný, paráda. A vlastne ako toto nejako celé, a vlastne ešte 2 roky by to malo takto pokračovať, lebo nič nenasvedčovalo tomu, že by vlastne Red Bull nejako upadal. Tak akože ja by som to spravil tak, a to akože nie som nejaký zlý človek, ale by som z toho vonkajšieho sveta by som nejako sa snažil ten tým rozorovať znútra, hej? A že či to náhodou, zakonšpirujem, extrémna konšpirácia, že vlastne, že či náhodou niekto, nebudem hovoriť kto, z nejakého ďalšieho týmu nechcel ten tým Red Bullu víťazný na všetky smery tak nejako rozoštvať
a pomaličky sa to začne rozpadať. Či už to je, teraz to vidíme, je to Newey, odpadol. A to je jedno teraz kam, ale hlavne, že odpadne, že nebudú všetci tí najlepší pokope. Keby to náhodou vyšlo to, čo ty hovoríš, tak odpadne Verstappen, ten zase povie, že ide za Markom, tak aj z Marka za sebou zober a ide niekam inde, povedzme, že do toho Mercedesu a vlastne zrazu už Red Bull nie je taký dominantný, ako bol. A či to náhodou celé fakt, že nebolo, že nejako rozoštvané zvonka, na to, aby ten ucelený celok, ktorý bol víťazný, tak aby to jednoducho nepokračovalo. Ale to je, ako hovorím, veľká konšpirácia. A to, čo nebolo pred 3 týždňami možné, že Newey odíde po 20 rokoch pomaly, že jednoducho celé sa to nejako začne rozpadať, tak vlastne toto kľudne môže byť na stole, že vlastne o 2 mesiace môžeme začínať čítať už také bulvárne články, také tie začiatky, tie insiderské, a potom začne to, a jednoducho bude to tak, že Verstappen odchádza. Kľudne, akože ja si neviem predstaviť, odpovedám na tvoju otázku, ale akože neviem si to predstaviť, že by prestúpil k Wolfovi, ktorý ho neznášal, a akože aj myslím v tom súboji s tým Hamiltonom a tak ďalej, a to ako jazdil a tak ďalej. A vlastne nemali sa v láske ani s Helmutom, takže z tohto pohľadu to neviem predstaviť. Ale ako si hovoril, tak ja som tiež začal tak medzi riadkami čítať vyjadrenia s Wolfom, ako on začal nejako tak velebiť toho Verstappena pár týždňov dozadu. Že aký vynikajúci výkon, ako čo jazdí, ako je škoda, že ho nezískali v tom 2000, neviem koľko. To už ani neviem. 14, 15, 16, to už ani neviem. 14, nejako tak. A takže no, bude to zaujímavé. Bude to zaujímavé. Ja akože viem si to predstaviť, lebo myslím si, že je naivné si myslieť, že ostatné týmy sa ten najlepší nesnažia nejak destabilizovať. Že keď jednoducho sa mu tak darí. Veď videli, nič nie je potvrdené, ale takisto viacerí insideri tvrdili to, že tvrdia, že keď Audi ešte nepotvrdilo naisto ten svoj vstup do Formuly 1 a snažilo sa zháňať pracovníkov, zamestnancov, inžinierov, mechanikov a kadekoho, tak rôzne strany, bližšie nešpecifikované, púšťali do médií rôzne také návnady ako keby, alebo také odstrašovacie správy, že Audi má problémy a že možno ani do F1 nepríde, že naozaj majú rôzne komplikácie, ktoré spomaľujú ich projekt a tak ďalej. A viacerí vraveli, že to boli práve bližšie, hovorím, nekonkretizovaní súperi, ktorí si tak snažili destabilizovať tým, ktorý ešte ani nie je v F1. Takže predstaviť si to viem. No a ešte k Mercedesu by som chcel takú kratučku vec. Andrea Kimi Antonelli, to je ďalšie zaujímavé meno pri tých všetkých, o ktorých dnes hovoríme, pretože Kimi Antonelli by sa podľa novinára Joea Savarda mohol dostať do F1 už v ďalších pretekoch, teda po Miami, v Imole. Toto je ďalšia vec, ktorú som si nevedel predstaviť, ale že vôbec. On argumentuje tým, že Mercedes má naozaj veľký záujem o to, aby sa Talian čo najskôr posadil do auta vo farbách, ale Williamsu, to je dôležité dodať. Na to ale bude potrebovať výnimku od FIA kvôli veku, pretože ešte nemá 18 rokov, plnoletý bude až v lete. Či to ale FIA povolí, to nie je isté. Argumentom by mohla byť ale napríklad taká Verstappenová kvalita spred x rokov, pretože on prišiel skôr, ale to pravidlo ešte vtedy neplatilo. A Antonelli je považovaný tiež za generačný talent, takže tu by FIA mohla urobiť výnimku. A uvidíme, ako to teda napokon dopadne. Ale je tu ešte druhá možnosť, o ktorej sme vraveli už aj v predošlej časti so Zdendom Mikom, že Antonelli by mohol nahradiť Logana Sargenta po letnej prestávke vo Williamse, pretože Logan vraj po tom, čo sa stalo v Melbourne, že musel svoje auto odovzdať Alexovi Albonovi. No oficiálne tam nikde nebolo napísané, že musel, že to bolo nejaké tímové rozhodnutie, no ale tak chápeme sa. Tak asi mu to veľmi nepridalo na pohode a vraj spokojní nie sú ani jeho a ten manažerský tím a sponzori, takže je úplne v hre, že Sargent sa do F1 po letnej prestávke nevráti a nahradiť by ho mohol Antonelli. Ja by som chcel veľmi vidieť Antonelliho, videl som to video z testov, ale chcel by som skutočne vidieť, čo by dokázal na trati v takomto veku. Ako vidíš ty túto možnosť? Tak podľa mňa je to
prirodzený jav, ktorý by mal byť vo Formule 1, pretože tí mladí asi by mali dostávať možnosť. A ak si pamätám naposledy, tak to bol Piastri, ktorý vlastne dostal tú možnosť ísť do Formuly 1 ako mladík, čo sa týka vlastne celej sezóny. Bol tam Lawson a tak ďalej, ale akože vždy tam prišli nejaký, že Hülkenberg sa vrátil, Ricciardo sa vrátil a títo starovší prídu a nikto nový nepríde, takže tuto už počujeme nejaké tie šumy, nejaké tie mesiace, že Antonelli, najväčší talent od Verstappena a ako aj Wolf hovorí, že vlastne on si to nechce nechať ujsť, tento talent, ako si nechal ujsť, už ako si spomínal, Verstappena. Takže pre mňa by to bolo logické a predsa ten Sargent sa nejako neosvedčil. Nehovorím, že je úplne že zlý, ako ho tak akože aj memečka a celé sociálne siete, ako ho dá sa povedať, že dávajú dole. Nie je úplne na to najhoršie, ale trebalo by si myslím, že tým mladým jazdcom dávať tú možnosť. Je veľa dobrých jazdcov v F2, F3. Každý rok teda príde ten šampión F2 a už ďalší rok nemôže jazdiť F2, takže si už musí nájsť nejaké iné angažman a vo Formule 1 je to celkom zakopané, takže z tohto pohľadu si myslím, že to je super, že vlastne nech dostane ten mladý jazdec tú príležitosť a ak by to mal byť Antonelli, tak to vítam všetkými 10. Ty si povedal vlastne, že zo Sargenta sa niekedy akože zvyknú vysmievať s tými memečkami a tak ďalej a musím povedať, že mne sa to nepáči veľmi. Ja sa tiež občas zasmiem, ale má to takú, že hranicu nejakú rozumnú zase. Akože zasmiať sa a zosmiešňovať je veľký rozdiel a mne sa to napríklad nepáčilo ani pri Latifim, aj keď ja viem, že to nebolo vždy fajn, ale tam sa tiež udiali veci, o ktorých možno mnohí fanúšikovia nevedia, že prečo to tak bolo a tak ďalej. Tie situácie nie sú také jednoduché, ako sa nám z gauča alebo z kresla môže zdať a tí piloti naozaj, ak sa trápia niekde na konci, tak nezažívajú najlepšie dni svojich kariér a možno ani životov, takže tie tlaky sú obrovské. Môžeme prejsť asi k ďalšej téme. Ty si spomenul Starouša jedného, vlastne kvôli ktorej mi napadla myšlienka nahrať túto epizódu, ale odvtedy sa stalo už toľko vecí, že sa k tomu jadru dostávame až teraz. A to je Nico Hülkenberg, ktorý sa stal prvým oficiálnym pilotom Audi v F1, teda ohláseným. Prvý pilot koncernu Volkswagen v F1, to sú také historické míľniky, ktoré už Hülkenbergovi naozaj nikto nevezme. A ja si myslím, že samozrejme okrem jeho nesporných kvalít, ktoré má, tak je to aj akýsi druh uznania jeho práce, možno štýlu práce, spôsobu a tak ďalej. Nemec v nemeckom tíme pre Hülkenberga si myslím, že perfektné vyvrcholenie jeho kariéry a možno už aj s pódium, ale k tomu sa dostaneme. Podpísal 3-ročnú zmluvu od roku 2025 a teda prvýkrát sa o tom, že by ho Audi chcelo angažovať, ho teda Sauber ešte, hovorilo v lani, myslím, na prelome jary a leta. Ku koncu sezóny sa zo spočiatku teda málo pravdepodobnej záležitosti stala v celku reálna možnosť a naozaj Hülkenberg bol medzi top kandidátmi na jedno z 2 miest. Maťo, čo vravíš na tento výber? Najprv sa ťa opýtam na ten výber pilota zo strany Audi. Tak ja som hovoril, že to je Starouš. Ešte som zabudol spomenúť Alonza, ale Alonso ako Starouš podáva výkony hodné 20-ročných, takže aby sa náhodou neurazili Hülkenberg alebo niekto, že je tam ešte niekto starší. Pretože ja som taký Starouš, veď Hülkenberg je odo mňa, myslím, o rok mladší. Fíha, tak ďakujem pekne. Ale tak vieš, ako F1-kový. Tak. Ale je pravda, že jazdiť vo Forne Mondeo niekde tu na uličkách a jazdiť v monoposte je trošku rozdielne. No, alebo nie. Ti Alonso povedal, že to zvládne. Úplne v pohode. Takže Hülkenberg, pre mňa z pohľadu Audi je to logické. Ja to dávam tak mierne do paralely s Mercedesom, keď prichádzal, tak si zavolali skúseného Schumachera a potom vieme, ako to dopadlo, celá tá história nedávna.
Ja si myslím, že to tam celé započal práve Schumacher s Rossom Brownom a tak ďalej, Niki Lauda a celé potom ako presvedčili Hamiltona a potom už túto históriu celú poznáme, ale vlastne celé na začiatku bol ten jazdec, ktorý vyvíjal ten monopost a tam presne bol ten Schumacher a v tejto pozícii si myslím, že je teraz Hülkenberg. My zasi ako zvonka nemôžeme ako hodnotiť, že ako je ten jazdec, čo sa týka nejakej takej spätnej väzby pre tých inžinierov, ako vyvíja ten monopost a tak ďalej. My vlastne vidíme len tie výsledky, vidíme len koľko má bodov, koľko má pódií, koľko má víťazstiev. Tých pódií je víťazstiev, vieme, že nemá veľa. Hülkenberg a to si môže povedať, že tak to není moc dobrý jazdec, je starý a není moc dobrý, ale myslím si, že Audi ho má zmapovaného veľmi, veľmi dobre. A predsa hrá tam do úvahy aj tá nemecká národnosť, to si myslím, že je veľmi dôležité, ale určite aj to tie skúsenosti, ktoré má. A vždy, kam prišiel, tak bol rýchly a ak nie najrýchlejší z tej jazdeckej dvojice. A bohužiaľ nemal možnosť byť v tom top tíme. Aj keď bol proti Ricciardovi v Renaulte, tak jednoducho bol. Teraz si nepamätám presne, že či ho porazil alebo nie, alebo ako to bolo, ale viem, že boli nejako tak vyrovnaní a vlastne hlavne najdôležitejšie podľa mňa sú preto Audi ten vývoj, to naštartovanie toho celého F1 projektu a asi si myslím, že s Hülkenbergom by to mohlo fungovať. No Audi ho chcelo teda v týme svojom budúcom, momentálne v týme Sauber, Stake, Kik už pre túto sezónu, ale Günther Steiner ho vraj nechcel pustiť z Haasu, keďže práve on mu dal ešte jednu šancu vrátiť sa do F1. No aká by to bola boxová ulička bez štatistík, tak aspoň trošku. V F1 teda zatiaľ Nico nevyhral a v Číne vyrovnal negatívny rekord Andreu de Cesarisa v počte odjazdených veľkých cien bez víťazstva 208, čo skoro tu na 99% prekoná, myslím si, že aj na 100%, pretože už tento víkend nás čakajú preteky v Miami. No a stále čaká aj na pódium, takže naozaj tých víťazstiev a pódií nie, že nemá veľa, ale nemá ich. A je prvým s takýmto negatívnym rekordom 208 veľkých cien bez pódia a ďaleko prvý, pretože druhý Adrian Sutil odjazdil len 128 veľkých cien, takže naozaj Nico, možno, že aj v Audi dostane šancu, aby tieto štatistiky zmenil. Možno, že taký krátky pohľad na také vrcholy jeho kariéry, tak pamätám si, že vo Force Indy ešte svojho času odvádzal dobré výkony a v roku 2014 ťahal super šnúru, bodoval v prvých 10 pretekoch sezóny, čo nie je úplná samozrejmosť, ani pre jazdcov v top tímoch. No a s Renaultom skončil v roku 2018 na konečnom 7. mieste. To je výborný výsledok, on bol prakticky prvým zo stredu poľa, je to vlastne jeho najlepší výsledok v kariére. No ale asi takým vrcholom jeho doterajšej kariéry mimo F1, teda nie že asi, ale určite je víťazstvo v 24-hodinových pretekoch v Le Mans v roku 2015 a tu treba povedať, že on tu nebol žiadny pilot do počtu, ktorý by sa tam akože len vozil, alebo no on sa vozil, ale v pretekárskom režime. Bol naopak lídrom toho týmu a možno nie je náhoda, že šéfom Porsche, s ktorým vtedy získal to víťazstvo, bol v tom čase aktuálny šéf Audi Andreas Seidl. Takže ja neviem, ja si myslím, že Hülkenberg, radím sa teda k tým, ktorí si myslia, že je možno nedocenený práve kvôli tým výsledkom, pretože ako si aj ty povedal, to, čo vidíme na papieri a v štatistikách, nie stále koreluje s tým, čo pilot naozaj dokáže, možno aj v tom zákulisí. On naozaj v F1 to odjazdil pomerne dosť, mal lepšie, horšie sezóny. No a po sezóne 2019 sa vlastne zdalo, že on končí. Prišiel však Steiner, ktorý mu ponúkol miesto a Steiner ho aj v Lani veľmi, veľmi chválil, že je to tímový hráč, že spolupracuje, podporuje, motivuje tým, že a čo je dôležité, že sa zmenil aj ľudský, že je taký otvorenejší. Niektorí dokonca jeho premenu prirovnávajú k premene Michaela Schumachera, keď ešte jazdil v tej prvej fáze svojej kariéry, alebo tej hlavnej fáze a potom, keď sa vrátil, takže vraj to bol úplne iný človek, že bol taký otvorenejší, priateľskejší. Mimochodom Hülkenberga aj Schumachera objavil, respektíve manažoval legendárny Willy Weber. Tak naozaj asi ten
ten prístup sa môže u jazdca zmeniť. Keď odíde z tej F1, možno si uvedomí, že mu to, ja neviem, začne chýbať a potom, keď dostane druhú šancu, tak možno ani nie, že si to viac váži, ale si to možno chce tak viac užiť, tak ľudsky. Ale to je moja nejaká iba taká úvaha, prvomájová. Je to možné, vidíme to aj u toho Alonsa, že vlastne on keď tiež sa vrátil teraz po tých pár rokoch, tak je taký viacej uvoľnený. Keď bol mladší, tak viacero ľuďom, a sa myslím, že aj mne, tak mierne lezol na nervy takúto aroganciou, ale vlastne teraz taký príjemne, že si to užívajú presne tú jazdu a sú, dá sa povedať, že ťahuňmi aj tej zábavy. Aj ten Hülkenberg je taký vždy usmiatý, uvoľnený a tak ďalej. A, a môže to byť uvidíme, to uvidíme neskôr, ale celkom vidím presne to, ako to hovorím aj s tým Schumacherom, že to je veľmi také podobné, že ten skúsený jazdec tam určite musí byť. Predsa keby tam zobrali, neviem, Tsunodu a Lawsona, tak to asi to nemá ten efekt, ktorý oni chcú. Že vlastne z dlhodobého hľadiska naštartovať nejaký ten projekt a aby to bolo úspešné, aby tam mali... Lebo aj ten jazdec nedodáva len tú jazdeckú stránku, ale dodáva presne aj to, že čo sa naučil a čo fungovalo v tých veľkých a iných tímoch. Hej? Že jednoducho predsa jazdil vo veľkých tímoch Hülkenberg, aj keď nie v tých najväčších, ale dobre, jazdil aj v tom Porsche, dobre, bol tam aj Seidl, ale jednoducho bol tam ako aj jazdec Hülkenberg, jazdil teda v tom Renaulte, Force Indy a tak ďalej a všade niečo fungovalo a niečo nefungovalo a to sú predsa tie skúsenosti, to nie sú len tie jazdecké, že ako zajazdiť kvalifikáciu, ale je to vlastne o tom, ako spolupracovať s tými inžiniermi, aký typ inžiniera tam mať, koľko inžinierov a bla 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 bla. Veľa vecí jednoducho ten jazdec vie dať nejaký ten poznatok. A keď tam vlastne v tej F1 jazdec, aj keď rýchly, tak je tam krátko ten jazdec, tak tých poznatkov nemá nejako veľa. Takže z tohto hľadiska extrémne dôležité mať pri tých začiatkoch toho skúseného jazdca a opäť môžeme ísť k Red Bullu, tak tam mali Coultharda, hej, Coulthard, Presne tak. ktorý jednoducho bojoval, povedzme, že o titul v McLarene, bojoval tam o tituly s Häkkinenom proti Schumacherovi a tak ďalej a zrazu išiel do dobre, bečkového týmu, úplne, že Malinovkari a išiel tam, takže nejako zlanarili vtedy Neweyho a to už je potom história, hej, ale to chcem povedať, že je to, si myslím, že dobrý krok, lebo koho iného by vlastne Audi ako z tých skúsených jazdcov vedeli zaplatiť a vedeli aj akože nahajrovať. Ja si nemyslím, že nikto iný by tam nešiel, všetci sú už nejako tak zakopaní niekde, ešte možno ten Magnussen, ale z tejto dvojice mi príde Hülkenberg lepší. Zatiaľ áno, ty si spomenul Coultharda, tak ja musím teda povedať, že nie až tak dávno som čítal jeho autobiografiu a on tam presne spomína na to, ako ho do Red Bullu prilákali a presne si to vystihol, že on bol ten pilot, ktorý vlastne to tak naštartoval a pomáhal s tým počiatočným vývojom a tak ďalej, ako stmeľoval ten tím. A mňa zaujalo, ako vo svojej knihe spomína na to, že keď uvidel Vettelov talent, tak to bol práve on, kto sa sám dobrovoľne vzdal miesta v aute. Aby tam jazdil Vettel. Tak to mi prišlo, že ak je to naozaj tak klobúk dole a to je tiež asi znak vyzretosti jazdca, ktorý pracuje v prospech úspechu celého týmu. Ja by som sa ešte chcel na chvíľku zastaviť pri Steinerovi, pretože niektoré zlé jazyky tvrdia, že vzťah medzi ním a Hülkenbergom sa, inak veľmi dobrý vzťah vraj, tak sa mal v lani pokaziť kvôli tomu, že ho Steiner, ako som už vravel, nechcel uvoľniť do Audi už v tomto roku. Ale ani jeden z nich to verejne nepotvrdili, čo asi chápem. A naopak oni sa častovali komplimentmi a Hülkenberg aj teraz pri oznámení prestupu do Sauberu Stejku Audi ďakoval teda Steinerovi za šancu. A posledná vec k Steinerovi, tak len dnes, opäť pár desiatok minút pred nahrávaním, sme sa dozvedeli, že Steiner žaluje Haas za nevyplatenie provízií, ako aj za používanie svojej značky, keďže Haas stále predáva produkty so Steinerovou podobizňou. Ale prosím vás,
Kto by nepredával akýkoľvek merch so Steinerovou podobizňou a s jeho výrokmi. Takže budú to musieť asi nejak riešiť, ale chápem aj Haas, že sa toho nevzdal, pretože to im takisto prináša nejaké peniaze. Ja sám som zvedavý, ako dopadne tento ich spor, ktorý sa začal odchodom Steinera z týmu. Zase asi nevieme všetky tie informácie a tak ďalej, ale zase že Haas nemá pár právnikov na to, že aby mi niekto povedal, že počkaj, toto asi nemôžeme robiť, keď sme už túto Steinera vyhodili a používať jeho podobizeň Menel a tak ďalej. Neviem. Ale zase na druhú stranu, zase neviem, kde je tá pravda. To asi teda súdy rozhodnú, ale vlastne aj z tej Steinerovej pozície je to také, že neviem, arogantné, alebo také, že sa nevie vysporiadať, že to svoje ego, že dobre, vyhodili ho, tak teraz ich dám na súd. Ale ako hovorím, nevieme všetky tie informácie, nechcem nejako sa prikláňať na jednu, na druhú stranu, ale mi to takto troška tak príde, no, že také urazené, také, neviem. Áno, tak my máme veľmi akože okresané informácie, takže ťažko sa k tomu nejako vyjadriť. Ja sa ešte vrátim k Hülkenbergovi, pretože on bude vlastne potom, čo jazdil v Renaulte, tak bude druhýkrát jazdcom továrenského tímu v kariére. A poďme vlastne k tým podmienkam zmluvy, aj keď v podstate nič konkrétne nevieme, ale vraj rokovali pomerne dlho a to potvrdenie sa zrodilo napokon v Číne. A berú to podľa insiderov akože obe strany ako win-win situáciu, pretože Audi získalo kvalitného pretekára za nie až tak veľké peniaze, aj keď oficiálne čísla nemáme. Jeho plat ale nebude vraj dosahovať platy top jazdcov, čo ma zas až tak neprekvapuje. Na druhej strane insideri tvrdia to, že Hülkenberg za takéto peniaze ešte nikdy nepretekal, takže to asi tiež je celkom pekný koniec, blížiaci sa koniec kariéry. Niektorí si od jeho angažovania vraj teda v týme sľubujú aj to, že s ním jednoducho vyriešia také prípadné konflikty s potenciálnym tímovým kolegom. Uvidíme, kto to bude, k tomu sa dostaneme. A že to možno Hülkenberg zvládne tak elegantnejšie, ako možno niektorí iní, tak ale možno si spomínate na Hungaroring, nepamätám si presne rok, keď tam s Kevinom Magnusenom, svojim terajším tímovým kolegom si vymenili pár milých slov. Tak to až také elegantné nebolo, ale všetci si to pamätáme. No a Hülkenbergovou podmienkou vraj bolo, že nikde a nikdy nebude verejne označovaný za tímovú dvojku. To mala byť jedna z jeho podmienok, čo si myslím, že je pochopiteľné. A krátka štatistika, Hülkenberg je prvý jazdec po 3 desaťročiach, ktorý nastúpi za 8 rôzny tím v F1. Takže Williams, Force India, Sauber, Renault, Racing Point, Aston Martin, Haas, Audi. Naposledy bol pilot s 8 tímami v roku 1992 Roberto Moreno, ak si ešte spomínate na pilota s takýmto menom. Ty si mal, Maťo, -2 roky, ak dobre počítam. Áno, presne tak. A to je to, že si zober, že 8 tímov preskákal Roberto a ja ho akože vôbec ani nevnímam. Takže a to je asi chyba teraz. Asi ma viacej ukameňujú. A nemyslím si. Ale ja si zase spomínam, my sme sa bavili o Audi a tam vlastne Audi hovorilo, že chce mať pre 2025 už tú stabilnú dvojicu na rok 2026. Takže už z 50% sa im to podarilo. A teraz vlastne, keď si hovoril, že ten tímový kolega, že vlastne, že keď nejaké problémy budú potenciálne, takže Hülkenberg to je pekne nejako zvládať. Takže kto bude ten ďalší? A ja som Magnussen by to mohol byť. A ja som teraz rozmýšľal, že dobre, už majú toho, keď sa bavíme už o Audi, už nebavíme sa o Saubri a tak ďalej, ale už o Audi, tak už majú toho skúseného jazdca. A ja som teraz rozmýšľal nad Bottasom, že OK, tak už toho skúseného majú, tak Bottasa podľa mňa nepotrebujú. A už tam musia mať nejakého akože veľmi dobrého jazdca. Hej? A to mi presne prichádza, že ten Sainz alebo takýto typ jazdca, čo je veľmi ťažké zlákať, ale Joe a Bottas mi tam vôbec nejako nehrajú. Ešte sa k tomu dostaneme, ale predtým ešte také krátke možno dva postrehy, že prečo vlastne predstavili Hülkenberga už teraz? Čítal som pár takých článkov, že vlastne prečo už teraz vedie ešte len máj, dobre, predstavili ho ešte v apríli,
A asi to bude jednoducho preto, lebo tento rok je zatiaľ veľmi búrlivý, mimo teda okruhov, to ako som povedal na začiatku, ale v zákulisí sa to melie jedna radosť. Audi teda chce mať čo najskôr jasno v otázke pilotov, chce, aby teda asi zapadli do toho týmu, aby sa tie hrany obrúsili, aby sa ten tým stmelil. A viacerí ľudia, ktorí sú blízko k tomuto projektu v Audi, hovoria, že tá značka má veľmi jasný plán, čo sa týka budovania tej samotnej značky, marketingu a tak ďalej, že doteraz boli pomerne ticho, skôr sme čítali a počuli o tých pochybnostiach, ale že teraz už plánujú intenzívnejšiu kampaň, doteraz boli v úzadí, ale malo by sa to zmeniť práve tým Hülkenbergom, ktorý mal byť takým ako keby štartérom. A ty si už tak naznačil, a už som to povedal aj ja, že mladí versus starí piloti. Že prečo Audi nedalo teda šancu mladým? A tretí pilot týmu Stake, Sauber Kick, ja ich stále takto volám, pretože si musíme vyberať, kde sa ako volajú, a pre mňa to je stále Sauber. Tak Theo Purcher, ktorý čaká na svoju šancu, to je ďalší mladík, si zatiaľ svoj voľný, no asi nie je voľný, ale čas kráti v IndyCar, tak povedal ešte pred oznámením Hülkenberga, že asi sa musí pripraviť na minimálne jednu sezónu, na jednu celú sezónu v americkom šampionáte, čím chcel povedať, že do Audi asi nepôjde, čo asi málo koho prekvapuje pri momentálnych okolnostiach. A stále je tu teda tá úvaha, že starší piloti zostávajú v F1 napriek veku a berú tak mladým priestor. V prípade Audi by však Purcher asi nebol naozaj takým prínosom ako Hulk práve kvôli tomu vývoju, pretože Audi potrebuje skúseného pilota, ktorý im pomôže s vývojom a pochopením teda mnohých vecí. A klobúk dole teda pred talentom Purchera, ale aj ďalším jazdcom Sauberu, Zanom Melonim, to akože nie sú dreveno-ruky jazdci, ale oni zatiaľ naozaj tie skúsenosti na to nemajú s tým vývojom teda až takýmto, aby pomohli týmu. To je, akože ty si sa k tomu už vyjadril a chceš niečo, samozrejme pokojne povedz. Nie, akože by som bol veľmi rád, keby tam bol jeden skúsený a jeden mladý jazdec. To je krásna taká kombinácia, že sú vlastne tam taká mladická dravosť a energia, tak vlastne poháňa aj toho starouša a vlastne ten starouš skúsený robí ten vývoj a vlastne pomáha nejako nakopnúť ten celý tým. Ale vlastne tuto ja by som práve, že toho mladého vnímal akože taký, že už máte skúsenosti, hej. Takže môže, keby sa osvedčil nejako extra ten show, tak stále je to ten mladý jazdec. Lawson už má niečo odjazdené, už niečo dokázal, Tsunoda už niečo dokázal, hej, ja som stále tým mladý. Takže to, akože, taký úplného nováčika asi Audi si nedovolí tam posadiť. Musí mať niečo odjazdené, hej, povedzme nejaký Albon a tak ďalej, že ako je to mladší jazdec ako je Hülkenberg, ktorý, keď Hülkenberg povedzme, že o pár rokov odíde, tak stále bude tým ťahuňom toho týmu, ale zase nemôže to byť úplný mladík, ktorý nemá nič odjazdené F1, bohužiaľ. Takže to si myslím, že Audi si nemôže dovoliť. Ty si už načal vlastne to, že kto by mohol byť druhým jazdcom, tak samozrejme, hovorí sa o Carlosovi Sainzovi a on aj sám tvrdil v rozhovoroch pre médiá, že on chce byť lídrom toho týmu, kam príde. Zatiaľ vyčkáva, hrá akési hry, je to také klasické popoťahovanie zo strany na stranu. Audi mu vraj aj dalo nejaké ultimáta, ale tie otázne, ako vážne treba brať. Avšak po Miami by sme sa už niečo mohli dozvedieť, pretože práve to by mal byť taký vážnejší termín, po ktorom by to Audi vraj chcelo mať vyriešené a možno, že aj preto oznámili Hülkenberga takto v tomto období. No len Audi malo dať Sainzovi viac času práve preto, pretože podľa nich vraj drží kľúče v rukách Max Verstappen. Že práve to jeho rozhodnutie, že kam pôjde, by mohlo ovplyvniť aj Carlosa Sainza. Čiže pokojne sa môže stať, že ak Verstappen, teda to je taká moja dedukcia, že ak by Verstappen šiel do Mercedesu, tak Sainz by mohol ísť do Red Bullu. Prečo nie? Stále je to lákavé a ešte aj na budúci rok ten Red Bull bude asi silný. Audi ponúka Sainzovi vraj veľmi slušné peniaze z krátkodobého, ale aj dlhodobého hľadiska, aby sa pripojil k tomu. A ak by sa teda pripojil k týmu, tak bol by aj doživotným ambasádorom značky. Čo takisto nie je zle. Vieme, že Sainz je najväčším menom, ktoré chce Audi získať. A toto spojenie aj s jeho otcom, Carlosom Sainzom starším, je veľmi silné. Takže pravdepodobne sa viac dozvieme po Miami.
Uvidíme, myslím si, že ešte to trošku sa bude naťahovať, ale páči sa mi táto kadencia, ako to ide. Hamilton, Newey, Hülkenberg, sa to celé melie, ale sa mi to ľúbi. Keď už teda nie sú tie pekné preteky až tak, čo sa týka to súboj o čelo, tak aspoň toto sa deje v zákulisí. No. No a teda ešte tie ďalšie možnosti, tak áno, je tam ešte Bottas a Zhou, tak Bottas, on je síce veľmi skúsený pilot, ale takého už majú v podobe Hülkenberga, takže tam to asi naozaj nie je reálne. Zhou, ťažko povedať, on má za sebou zase veľký čínsky trh, čo môže byť takisto veľmi zaujímavé, nielen pre F1, ale aj pre Audi. Spomínal sa Sebastian Vettel, ale myslím si, že toto je úplne nereálne teraz už, keď prišiel Hülkenberg a nie je vylúčený ani príchod jedného z dvojice Esteban Ocon Pierre Gasly, pretože táto dvojica sa vraj snaží urputne ujsť z týmu Alpine, ktorému sa nedarí, ale už v Číne sme videli nejaké zlepšenie a uvidíme, ako to pôjde ďalej. No, som zvedavý, ako to bude. No, dobre, poďme ešte k ďalším takým kratučkým témam, ktoré nás čakajú. A jedna je taká menej príjemná. Ja som si myslel, že takéto veci už nebudeme veľmi počuť alebo zažívať. Tak Johnny Herbert, bývalý pilot, počas víkendu v Číne prezradil, že po veľkej cene Austrálie sa mu niektorí fanúšikovia cez sociálne siete vyhrážali smrťou, čo je naozaj smutné, nepovedal by som, že šokujúce, pretože dnes sa toho deje veľa, veľa zlého, ale naozaj smutné, že sa niečo také deje aj vo svete F1. A išlo vlastne o to, že práve Herbert bol v Melbourne jedným z komisárov, ktorí udelili Alonsovi trest za kvázi brake test Georgea Russella, alebo náznak brake testu, takže Herbert bol práve tým najznámejším komisárom, tak si to tak povediac vyžral. Ale vieme, že vlastne Alonso a Herbert sa v minulosti párkrát posekali, pretože Herbert o Alonsovi ešte za jeho čias v McLarene, keď sa mu fakt nedarilo aj kvôli pohonnej jednotke, povedal, že ak sa mu nepáčia motory Hondy, na ktoré sa sťažoval Alonso neustále a ktoré označoval za pohonné jednotky ako z GP2 vtedajšej, tak by mal opustiť tým. A potom si ho Alonso počas živého vysielania našiel a povedal mu, že on mu nemá právo hovoriť, kedy má odísť do dôchodku a kedy nie, pretože on nie je na rozdiel od neho majster sveta. Pretože Herbert nie je na rozdiel od Alonso majster sveta. No lenže tu došlo k takému nedorozumeniu, pretože Herbert pritom nehovoril o odchode do dôchodku, ale iba o zmene tímu. No lenže fanúšikom to už ťažko vysvetlíš a práve aj toto teraz použili a vytiahli na Herberta tento rok po Austrálii a začali sa mu vyhrážať, pretože mali pocit, že Herbert je veľmi silno zaujatý proti Alonsovi. No bláznivé, ja neviem, to je... Prečo? Aj akože v motošporte takéto veci. Tak treba povedať, že vlastne F1, nehovorím, že všeobecný motoršport, F1 sleduje veľmi veľa ľudí a vidíme to vo všetkých tých veľkých športoch. Či už to je futbal a nejaký rozhodca zle rozhodne, tak na sociálnych sieťach sa začne Mordor a je to, a presakuje to aj sem, pretože je to toľko tých ľudí to sleduje, že má to takú základňu, že veľké fanúšikovské tábory, ktoré idú proti sebe, je tam mierna taká tá polarizácia tých fanúšikovských táborov a možno to aj vytvárajú, ako to je v politike, tak to vytvárajú aj tí šéfovia tých tímov. Hej, toto bol proti Hornerovi a je to Alonso proti Hamiltonovi a celé to je tak, že idú ľudia proti sebe a potom idú ľudia proti sebe aj na tých sociálnych sieťach a bohužiaľ stáva sa to. No. A stáva sa to čím ďalej tým viac, pretože sa vlastne ľudia cítia na tých sociálnych sieťach, že chcú dať nejaký ten svoj názor a chcú si ochrániť toho svojho miláčika a toto je ten najlepší spôsob, ako to spraviť, hej, či cez Twitter, či cez X, alebo cez Facebooky, Instagramy. Takže ja tomu akože nerozumiem, čo sa týka, že ako z toho hľadiska, že toto písať niekomu a cudziemu a nejakému rozhodcovi, dá sa povedať, komisárovi, ale z druhého pohľadu tomu rozumiem, pretože lebo v takej spoločnosti kvázi žijeme
a deje sa to v každom športe. Ono, ja musím povedať, že ja vôbec nemám problém s iným názorom, však aj ja dostávam x správ, hej, že jednoducho, že čo nesúhlasia ľudia s tým, čo hovoríme, naši diváci, poslucháči. To je úplne v poriadku, kým je to nejak slušne napísané, nejak v rámci normy nejakej, hej, že si nejdeme tu nadávať alebo tak. Ale ak už to prekročí nejaké hranice, tak akože dokáže to byť nepríjemné a vyhrážať sa komukoľvek smrťou kvôli tomu, že udelili trest Alonsovi alebo komukoľvek inému, tak to je absolútne cez čiaru. Poďme k novému bodovaniu potenciálnemu, pretože Formula 1 uvažuje o tom, že by body neudeľovala len prvej desiatke v cieli, ale až prvým 12 pilotom. Zaujímavé. Sú na to rôzne názory, my sme sa o tom rozprávali v minulej epizóde aj so Zdendom Míkom a vtedy sme to tak akože odbili, že to je asi detail, že to neviem, či to zohráva až takú úlohu, ale ak to teda nezohráva takú úlohu, tak na čo je to potom dobré? Ja som o tom trochu uvažoval, že tých bodovacích systémov sme mali už x v F1. Vyjadril sa napríklad Martin Brundle, bývalý pilot a momentálne televízny expert, že on je proti týmto zmenám a hovorí, citujem, body v F1 si musíte tvrdo vybojovať. Nemá to byť nejaké žrebovanie v lotérii, v ktorom dostane každý nejakú odmenu. A teda musím povedať, že ja akože asi v celku súhlasím, alebo nie som proti tomu, čo hovorí Brundle, ale až tak neviem, či mi to nie je tak trošku až jedno, ale fakt na to nemám nejaký názor. Akurát som si povedal, že opäť chudáci štatistici, pretože sa budú zrejme opäť hrať s prepočítavaním bodov podľa nového aktuálneho systému. Vieš, aké sú tie porovnania, že koľko bodov by mal Fangio dnes, potom keď tých pretekov bolo vtedy veľmi málo, tak ak by sme to nejakým koeficientom vynásobili, tak ako by to bolo dnes. A toto porovnávanie R samozrejme by bolo ešte pestrejšie. No ale podstatná vec, komisia Formuly 1 rozhodovanie o tomto bode odložila na júlové zasadnutie, čo ak sa nemýlim, by malo znamenať to, že tento potenciálny nový systém bodovania by mal byť platný najskôr od roku 2026. Robí to s tebou niečo, že namiesto 10 pilotov by bodovali 12? No ak by tam bolo 11 tímov, tak by to bolo super. Ale 11 tímov zatiaľ nepripada do úvahy. A kto by to tak mohol byť? Počkaj. Akože to by bolo super, ale akože neviem, či to má nejaký zmysel. Má to zmysel pre tie týmy z druhej polovici štartovej listiny, pretože to aj teraz vidíme, že boj o to 10. miesto, ak nikto nevypadne, tak je len ten, že či Stroll dojde preteky normálne, ako by mal, alebo nedojde. Ak nedojde, ako sa mu podarilo párkrát teraz, tak je tam boj o jeden bodík, kde bojuje Tsunoda alebo Bottas a tak ďalej a Ricciardo, takže tam sa boje o jeden bodík. Takže tam to vidím len, že títo nejako sa snažia, títo pomalší sa snažia nejako získať si pár bodíkov, ale presne ako povedal Brundle, že tam dostať sa tam do tej vyššej časti tej štartovej listiny, to si treba zaslúžiť. A ak si pamätám, tak v minulosti bodovali u 8 alebo aj dokonca 6 len, nie? Áno. No, takže tam bolo oveľa viacej jazdcov, aj sa kvalifikovalo, akože fakt, že keď si nesplnil nejaký kvalifikačný čas, tak si nepostúpil do pretekov, takže tam si to fakt musel zaslúžiť. Dokonca, prepáč, svojho času bola aj také, že predkvalifikácia, že keď si ňu neprešiel, tak si vlastne skončil už neviem kedy, v piatok ráno, alebo kedy, že ani nič vôbec, takže tá F1 bola veľmi pestrá. My sa inak takýmto veciam budeme venovať v jednej zo špeciálnych epizód, ktoré tak pomaličky pripravujeme, takže budeme hovoriť aj o týchto veciach. Áno, takže z môjho pohľadu, keby tam bol 11. tím, tak by to bolo super, ak nie, tak podľa mňa sa nemá prečo meniť. No ty si úplne dokonale vlastne mi tak nahral na smeč, pretože ten 11. tím chce byť silou, mocou Andretti. V Miami sa zástupcovia tohto projektu majú stretnúť so zástupcami FOM, aby sa ich pýtali na niektoré veci, ale aby aj odpovedali
pretože očakávajú od nich aj nejaké otázky a naozaj Andretti nepoľavuje v snahe dostať sa do F1. Je to až také, že až neuveriteľné, že napriek tým odpovediam zo strany F1 a FOM je to stále, tá výdrž tam je. A len pred pár dňami Andretti oznámil nábor 60 zamestnancov do svojej novej továrne v Silverstone, do ktorej hľadajú nielen adeptov na také bežné posty, ale aj na vedúce. Takže naozaj Andretti robí všetko preto, aby sa dostal do F1. A ako vidíš ich šance? Pretože, ako som už povedal, zatiaľ je to ako hrach o stenu hádzať, ako sa hovorí u nás na Slovensku teda. Presne tak, ja som si normálne predstavil teraz toho Andrettiho, ako ho F1 alebo F1 ho vykopne cez dvere a on sa potom vyškrabe cez rínu, zaklope na okno a stále sa chce dostať dovnútra. Ako to je možné? Ešte je tam komín. Áno. Že cez komín a stále len tú jeho hlavu si predstavím, ako to... A to je tak. Ja by som akože veľmi chcel Andrettiho v F1. Ja som určite za. Hej, takže z toho hľadiska, že ako to vnímam, bolo by super, keby tam bol, veľmi by som chcel 11. tým a americký tým, to by bolo super, by to pomohlo. OK, je tu Haas, ale neviem, Haas mi nejako nepríde, že má tú históriu a tak nemá to meno a nepracuje tak, ako by mal. A si myslím, že Andretti teda z GM, z General Motors, tak by vlastne mohli tomu dať nový punc. Ale čo sa týka toho, čo máme tie informácie, zase aké informácie máme, tak tie sú také, že zatiaľ F1, FOM to nejako neschvaľuje. Ani tie týmy sa nechcú deliť od tie balíky peňazí a je to škoda. Ale ako hovorím, verím, že to nejako vybojujú a preto robia tieto všetky PR veci. PR veci na základe toho, že už tie veci akože robia, hej, že nie je to len, že máme tu nejaké vizualizácie novej továrne a že chceme niečo robiť v budúcnosti, ale oni už fakt, že reálne niečo majú postavené, už robia nejaký ten vývoj na ten rok 26 a si myslím, že týmito PR vecami sa chcú aj pri tej laickej verejnosti zbudiť ten dojem, že akže fakt oni to myslia vážne, no tak zatlačme my ako verejnosť na F1, že treba ten 11. tým mať. Takže si myslím, že preto oni to vypúšťajú do sveta, aj keby možno nemuseli. A myslím si, že to robia dobre na to, že ich teda, ako hovorím, vykopávajú cez dvere, ako sa len dá, ale neúnavne sa snažia dostať naspäť. Tak oni naozaj vytvárajú taký veľký tlak práve cez verejnosť aj na Formulu 1, ako vravíš. Inak ja som si spomenul, ako som svojho času, bolo to v Lani, typoval, že ak sa Andretti dostane do F1, tak jedným z pilotov by mohol byť Lewis Hamilton. Tak aj keď to teraz tak nevyzerá, pretože Lewis je vo Ferrari, ale nevieme, ako to tam pôjde. A ja stále tak v kútiku duše, ani nie, že verím, ale dávam tomu šancu, že by to tak raz mohlo byť, pretože Hamilton a Andretti, tak to mi nejak tak ide dokopy. Neviem prečo. Nemám preto racionálne vysvetlenie. No dobre, poďme k ďalšej jednej z posledných tém. Stefano Domenicali rozbúril hladiny vyjadrením, že kto nechce jazdiť ve jednotke pri súčasnom počte veľkých cien, nemusí. Vraj, ak to niekto robí rád, tak to bude robiť aj každý deň. Ak to tak veľmi zjednoduším, ako to povedal, no lenže, neviem, máme 24 veľkých cien tento rok aj na budúci a zas ani teda futbalisti, hokejisti nehrajú každý deň. Myslím si, že to platí aj pre iné sféry ako šport a tak človek potrebuje asi aj oddych trošku a nejakú psychohygienu, byť s rodinou, priateľmi a tak ďalej. Jednoducho len tak byť aj mimo toho, čo robíš. A ja som si uvedomil teda aj z toho, čo som čítal a počul, že vlastne to fakt nie je len o tých pilotov, ale o členov tímov, mechanikov, ktorí pri doubleheaderoch napríklad a šprintoch často nemajú vraj ani deň voľna medzi jednotlivými podujatiami a naozaj makajú od rána do večera. Takže to Domenicaliho vyjadrenie mi príde také veľmi cash is king vyjadrenie a takisto aj to ľudské telo má nejaké limity asi. Nefunguje to, predpokladám, tak, že ak už nevládzeš, ale že vôbec a niekto ti povie, že ale ja ti dám o mnoho viac peňazí, tak zrazu začneš vládať. Hej, akože tie organizmy asi znesú do istej miery viac záťaže, ale tá hranica nejaká je, ktorá sa už nedá v istom momente prekročiť. A ja mám taký pocit vlastne, že Liberty ako keby nezaujíma, čo hovoria jazdci,
a to už tak vnímam tak trochu dlhodobo, týka sa to nielen počtu veľkých cien, ale napríklad aj šprintov. A keď už som pri šprintoch, tak Domenicali dostal aj otázku, že ako vníma tie šprinty a či si vie predstaviť aj viac ako terajších 6 šprintov. A on povedal, prečo nie? Že chce si počkať, ako to dopadne tento rok a vraj chce o možnom zvýšení počtu šprintov rokovať na niektorom z plánovaných zasadnutí komisie Formuly 1. No ja okrem toho, že nie som veľký fanúšik šprintu, a teda už vôbec nie šprintu v Miami, keďže nie som ani veľkým fanúšikom tej trate, tak 24 veľkých cien je pre mňa tiež už asi že strop, tu som akože v klube Verstappen a 6 šprintov mi tiež akože bohate stačí v jednom roku, neviem, tak povedz, ako to máš ty a možno čo si myslíš o tom vyjadrení Domenicaliho, že ak to niekoho baví, tak to bude proste robiť 24/7. No, vieš, Domenicali bol šéf v stajne Ferrari, takže by mal vedieť všetky tieto informácie ohľadom tých zamestnancov, ako to celé funguje, ale teraz mi príde, že komunikuje ako biznismen, ako zástupca Liberty Media, čo vlastne je, ale bez toho, dá sa povedať, backgroundu, ktorý on zažil a toto by podľa mňa šéf týmu nepovedal, ale povedal by to biznismen, pretože čím viacej veľkých cien, tým viacej peňazí, tým viacej, dá sa povedať, že humbuku okolo toho a to sa týka aj šprintov. To je celé, to ide len o to, aby bolo viacej minút v televízii a aby sa viacej jazdilo, aby sa viacej malo o čom písať, takže tam o nič iné nejde. A je tu presne tá hranica, tá teoretická hranica, že čo už je fakt, že strop. A ako si presne povedal, tu nejde len o tých jazdcov, ktorí sa tým súkromným triskačom tam dovezú niekedy v stredu, štvrtok, ale ide tu o tých mechanikov, ktorí jednoducho stavajú tie boxy, pripravujú tie monoposty, to je veľa dní pred a po. A to je to, že vlastne sú tí mechanici, stovky mechanikov sú mimo svojich rodín a keď si zoberiem, že to je 24 pretekov, tak je to 24 týždňov, hej, takže to je extrémne dlhá doba a medzi tým presne sú, že preteky, ktoré idú poviem, že 3 týždne za sebou, tak vlastne ani vôbec nie sú doma, takže z tohto hľadiska ľudského a aj nejaká taká, že pohoda a žiadna ponorka a tak ďalej, tak to moc nie je dobré. A ja si myslím, že to je úplný strop. Takže toto je podľa mňa veľa. Takže aby som išiel práve, že nižšie, ale predsa ide o ten biznis, čo sa týka z pohľadu F1, že ísť do nejakých iných krajín, povedzme tam, kde viacej zaplatia, hej, že tak to vieme, ako to je so Saudskou Arábiou a iné krajiny, ktoré tam jednoducho majú nejaký záujem byť, aby boli v tom kalendári Formuly 1 a to sa vlastne snaží potom Domenicali alebo spolu s FOM nejako zladiť, aby tam teda boli aj tie legendárne trate, ako je Monza, povedzme, že ten Hungaroring a tak ďalej, a aby tam prišli tie nové okruhy. No a to sa nedá nejako dať asi všetko do 19-20 veľkých cien, ale musia to nejako rozšíriť. A opäť, kde je tá hranica? Ja si myslím, že už sme za hranicou mierne, ale tak to je možno aj môj názor. No a to ešte vlastne sú záujemcovia z Thajska, hovorí sa tam o ďalšom mestskom okruhu, a potom ďalšie preteky v Číne a dokonca Južná Kórea má záujem takisto sa vrátiť do kalendára, tak ja neviem, že ako budú vyzerať tie víkendy. Určite tam bude nejaká rotácia veľkých cien, čo už naznačil svojho času aj Domenicali. Tak inak ty si spomenul to, že piloti chodia na tie veľké ceny súkromnými triskačmi a tak ďalej. A ja som si spomenul, to som iba počul príhodu o tom, aj som to v jednom podcaste spomínal ako Tsunoda. Teraz neviem, po ktorej veľkej cene to bolo. Niečo sa tam udialo a nemohol ísť súkromným letom, tak šiel bežnou linkou a strašne vyvádzal vraj na palube, pretože let meškal a mali tam nejaké problémy, takže občas aj piloti zažívajú
Sú len ľudia, takisto zažívajú rôzne bežné veci a bežné problémy. Ešte ku kalendáru, možno taká zaujímavá vec, aj keď neviem, či tento okruh má vôbec šancu sa vrátiť do itinerára pri súčasnom nastavení Formuly 1. Hockenheim Ring, ak si ešte spomína niekto na tento okruh, tak má nových majiteľov, väčšinových vlastníkov, ktorí odkúpili takmer 75% akcií. A nový vlastník teda plánuje zlepšiť a zmodernizovať zázemie okruhu, infraštruktúru, pribudnúť by tam mal nový hotel, nejaký inovatívny kampus a celkové investície by mali byť niekde na úrovni asi 4 miliardy eur. Mimochodom, Hockenheim hostil posledné preteky F1 v roku 2019. A aj keď úplne nepatril medzi moje top okruhy, ako keď som tú Formulu 1 sledoval, ale keď som hral hry, tak to som si strašne užil. Keď som to aj so Zdendom Míkom spomínal, Toka, bola taká hra, že Toka, tak tam bol Hockenheim Ring, tak tam som rezal zákruty, jedna radosť, takže možno, že by návrat tohto okruhu nebol akože od vecí do kalendára F1, aj keby len nejak v rámci tej rotácie tých veľkých cien. A mne osobne veľká cena Nemecka v kalendári chýba. Určite by tam mala byť a hlavne keď Audi príde, ako tovarenský tím, tak si myslím, že by to bolo super, aj keď stále máme teda Mercedes ako tovarenský tím a Hockenheim tam nie je, alebo Nürburgring, takže tam podľa mňa tá nemecká veľká cena by tam mala byť, ale to vidíme, ten trend tej F1, že vlastne sa to viac ide na ten Blízky východ alebo do tej Ázie, že tam je viacej peňazí, tam vedia väčšiu časť, väčšie peniaze vedia ponúknuť F1 a ako hovorím, je to stále biznis a stále tam sa viacej chcú uchylovať Liberty Media. Takže je to škoda. Hockenheim mám tiež rád, je to super trať, taká tá staromodnejšia, už nie je to tá novodoba, ako je Bahrajn, alebo Dubaj, alebo tieto trate. A je to škoda, že sa nejazdí Formula 1, takže tiež verím ako ty, že sa vráti či už Nurbáč, alebo Hockenheim. No to by tiež nebolo od veci, to bola tiež fajn trať. Mne sa páčila ešte tá staršia verzia Nürburgringu s tou ešte nezmeneným prvým sektorom. To bola moja obľúbená trať. No, posledná taká technická téma, možno skôr, tak od júnovej veľkej ceny Španielska sa budeme môcť vraj kochať novými zábermi z kamier umiestnených v zadnej časti monopostu a budeme tak môcť sledovať, ako sa super doťahuje na auto pred ním z pohľadu naháňaného pretekára. Kamera bude umiestnená vo vrchnej časti zadnej nárazovej konštrukcie, ktorá z auta vyčnieva. A mal by to byť veľký rozdiel v porovnaní s tým, čo máme teraz, pretože terajšia kamera je umiestnená zhruba v strede auta pri kokpite, takže doteraz sme pri pohľade dozadu videli aj kryd motora a zadné krídlo, ale po novom by sme mali mať úplne čistý výhľad dozadu, presne taký, aký si pamätám napríklad aj z herných konzol, keď som ešte, opäť sa vrátim k tomu, hral hry. A tam som si krásne vedel pretnúť kameru, kde som videl auto, ktoré ma dobieha, alebo ktoré som práve predbehol. No, to som vedavý. To určite pomôže, to vlastne vtiahne to tých divákov do toho deja a tieto inovatívne veci sú vždy super. Aj vlastne, čo spravili, tak mne sa páčila tá nová kamera na to Halo a s tým otačkomerom a tak vlastne pekne to využívali a OK, teraz to už vnímame ako samozrejmosť, ale vtedy bolo, že wow, že super. Takže tieto všetky novodobé fičurky sú super. Naozaj tieto, áno, presne ako vravíš, nové zábery, nové kamery, to také dynamickejšie, zaujímavejšie. A páči sa mi, že Formula 1 sa snaží ako keby tak trochu vrátiť aj v čase k tým retro záberom, akurát, že s naozaj kvalitným obrazom. Takže tomu len a len fandím. No, a je to za nami, Maťo. Hosťom dnešnej boxovej uličky denníka N bol úradujúci šampión série TCR Eastern Europe a takisto priebežný líder aktuálneho poradia Maťo Homola. Maťo, držím ti palce v májových pretekoch už tohto mesačných na Red Bull ringu. Ďakujem ti za dnešný pokec a samozrejme verím, že sa vidíme a počujeme čo najskôr. Opäť. Ďakujem veľmi pekne a verím, že tiež, že sa niekedy počujeme a zdravím všetkých fanúšikov motoršportu.
A samozrejme, ako všetky epizódy, aj tuto nájdete na YouTube, v podcastoch, ale aj v aplikácii Denníka N. Počujeme a vidíme sa po veľkej cene Miami. Lúči sa s vami Laco Urbán. Ahojte.